Praktická maturitná skúška, keď sa teória mení na prax. Vitajte pri prehliadke našich maturantov, ktorí počas praktických skúšok preukázali, čo všetko sa naučili. V danom videu uvidíte kvalifikovaných študentov v akcii v rôznych odboroch. Pozrite si, ako sa menia odhodlanie a precíznosť na konkrétne riešenia a nechajte sa inšpirovať ich cestou k odbornosti v dynamickom svete techniky a remesla. Technik drevostavieb, ukážka precíznej práce s drevom a tradičnými technikami spracovania, ktorá si zachováva svoju aktuálnosť. Programátor CNC strojov a zváracej techniky, detailné snímky z programovania a ovládania moderných strojov, kde sa technika stretáva s kreatívnym myslením. Mechanik počítačových sietí, pohľad na inštaláciu, konfiguráciu a diagnostiku sieťových systémov. Tento záber nie je len o overovaní teoretických znalostí, ale o prepojení tradície s moderným prístupom. Naši maturanti nielen demonštrujú získané vedomosti, ale aj ukazujú, ako sa tieto odbornosti uplatňujú v reálnom prostredí pri riešení praktických výziev. Mechanik strojov a zariadení, prezentácia praktických zručností a inovatívnych postupov pri údržbe a obsluhe priemyselných zariadení. Sledujte, zdieľajte a objavujte potenciál, ktorý stojí za každým záberom.